dneska si natočíme Akinátora, takže ideme na to. Dal som akože sa precvičil nad tým, takže neviem, čo dáme. Dáme nejakého youtubera, alebo nie, superhrdinu. Spidermana. To ma teraz napadlo. Takže ideme teraz Spideyho. A postava. Je tvoja postava naozaj áno. Je tvoja postava slavná vďaka YouTube. Je vaša postava viac ako 35 rokov, ne? Ale si čo je 25. Je tvoja postava chlapec, áno. Je vaša postava herec? Tak ako áno. Spiderman je herec. Má tvoja postava sestru. Áno. No, ďalej. Má tvoja postava brata. Vaša sa zbláznila. Má tvoja postava staršiu sestru? Ne. To sa pýta na rodinu. Ničkevo, čo to neviem čo je, ale dám nie. Chodí tvoja postava do školy. Používa to, Spiderman nepoužíva. Prečo tu sú také úplne divné otázky na tomto Akinátorovi? Má. On je vlastne pavúk. Je tvoja postava zlá? Nie. Spiderman nie je zlý. Súvisí s Marvelom. Je tvoja... Nie je to symbiot, ani Miles. Musíš tam dať pavúk. Áno, je spojená s pavúkmi. A teraz proste vybekne. Naozaj existuje tvoja postava, áno. Má vaša postava viac ako... Na to by ho nie. Je vaša nakazená. Čo vy, no? Dáme Tobey Maguire. Nosí tvoja postava červenú masku. No, je to Spiderman, takže hej. Bola vaša vydatá. Jak vydatá, nerozumiem. To je jedno. Má vaša postava britský pôvod. Naozaj existovala tvoja postava, vieš čo nie. Je vaša... Nie. Tak na čo mám klikať? Je vaša postava spojená s hmyzom. Ty si hmyz. Vyzerá tvoja postava ako Spiderman. Veď je to Spiderman, takže áno. Počkám, normálny Spiderman. Objaví sa tvoja v návrate Supermana ani na odhúkam. Brosky tomu typovi asi šiši. Áno, však MJ stratil. No, konečne, to ti tak trvalo.
Teraz skúsme nejakú Poppy Playtime. Skúsme prototypa. On nemá super schopnosti. Je vaša postava skutočná osoba? Nie. Nemá ľudský nos. Prototypa mohol dať. Je tvoja postava zviera, klavnený zviera. Má tvoja postava 2 nohy, nemá 2 nohy. Má ich viac. Má tvoja postava 2 oči, nie, on má iba 1 oko. Tvoja postava nie je ľudská. Fú, toto mi teraz urobilo zle. Vie vaša postava rozprávať? Áno. Prototyp je rozprávať. Vie sa tvoja postava hýbať? Prototyp sa vie hýbať. Nie, tvoja postava spojená s vesmírom, ne. Je tvoja postava z hororovej hry. Už sa k tomu dostávame. Je tvoja postava robotický pavúk ako hej? Dobre, vaša postava? Áno. To už si sa pýtal. Prototyp celého tela. Ten Akinator vie, že všechno, no. Teraz skúsme Deadpoola, to je Marvel charakter. Deadpool s katanami. No tak dávaj. Vaša postava skutočná osoba, nie. Má tvoja postava ľudský nos, áno, to je človek asi. Je tvoja postava z televízneho seriálu, nie z filmu. Je tvoja postava z videohry, nie. Je tvoja postava z filmu, áno. Má tvoja postava speciálne superschopnosti, áno. Môže samozrejme regenerovať. Súvisí to, áno, súvisí s Marvelom. Vaša postava spojená s pavúkmi, ne. Je to tvoja postava? Nie, či áno, sorry. Tam neprečítal to, áno, nie. To si myslím, že áno. Počkaj, áno, on nosí červený oblek. Rada tvoja postava používa zbrane. No, on má katanu aj zbrane. To svoja postava na chrbte 2 meče. Tak, má Deadpoola. Už vie, že je to Deadpool. Je to postava ženského pohlavia, nie. Tak, už vie, že je to Deadpool. Kúkajte. Vybavte tam. Tak. Wade Wilson, kamo, no nic. Máš to spraviť do očov. No teraz... neviem. Čo dáme?
Deadpoola sme mali, teraz dáme Wolverina. No, ten má super schopnosti. Je tu Spider-Man, superhero. Vaša... Nie, on je X-Men. On je X-Men. Je tvoja postava lietať. Nie. Je to X-Men, kamo. Dá tam X-Menov. What? Was your character? Nos tvoja maska masku. Čo? Nos tvoja postava masku, sorry. Nenosí červený oblak, on nosí žltý. Je tvoja postava zo zračnej lienky, neviem ani čo je to za film. Nos tvoja postava len čiernu, ne. Tvoja postava ninja. Je tvoja postava z DC komiksu, není. Ale viem, že je z komiksu. Chodí tvoja postava do školy? Nie. Má to čo 40 rokov. Není zo seriálu. Je tvoja postava z hry? Tak veľmi. Je tvoja postava z filmu Je tvoja postava z filmu, áno. Je tvoja postava zelenej farby, nie. Poviem ti, nie je to Hulk. Nie je to Hulk, ok. No tvoja postava vlasy má. Má vlasy. To nie je Deadpool. Je vaša postava spojená s pavúkmi, nie. No hej. Nie z Marvel komiksu. A tvoja postava ostré pazúry. Je to Black Panther. Používa tvoja postava štít. Nie je to ani Kapitán Amerika. Má tvoja postava robotickú ruku. Nie. Áno, súčasťou X-Menov je. Nevie vystreľovať laserový lúč. A tvoja postava nemá. Nemá ani super rýchlosť. Nosí postava helmu. Nenosí helmu. Nosí masku. Tak ako je skutočná. Nehrá kartové hry. Teď je to X-Men. Deadpool, nie je to Wade Wilson. Takže toto by bolo koniec videa, ak sa na toto video páčilo, nezabudnite dať odber a ľudím. Počkajte. Bye bye. Lucky. Tak, no nic. Boj s vládcami, ktorí kradnú, uplácajú